Knižku u originálu vydalo Združenie inteligencií Rusínov-Slováckej a u našej žemy jej vydavateľ Ruská matka. Jeden zo recenzentov, diplomovaný historičar Boris Fejdy zo Nového Sadu. Ona šíri istorijni kontekst i kladze našu rusku istoriju do ramikoh istoriji Vostočnej Evropi, istoriji Srednje Evropi, istoriji Južnej Evropi i na tot sposob čitačovi, ktorý číta toto, dotolkovjuje všetky procesy, ktoré sa odvívali z boku i može byť zvonka eksplicitných ramikoh ruskej histórii, ktorí mali direktný vplyv na toto, co sa Rusnácom trafialo, jak na horníci, vec posle so s priseljeniami tu do Vojvodiny i tak ďalej. I na tot spôsob naiste kvalitetno porobená knižka, systematično u ramikoh toho, co história jak nauka vymáha. Čítajúci tú knižku, budeme rozumieť nielen ruskú históriu, ale i históriu tých geografských podnebljoch, na ktorých žili Rusnáci, takú širšie od toho. Preto bo istorijní subjekti, ktorí prinošeli dajaké odluky u Strednjej Evropi, Vostočnej Evropi, oni takú zdali od našej histórie, ale še ich odluky reflektovali na súďbu našho národa. Knižka vydrukovaná u 1000 príkladníkoch. U nastupným periódze budú organizovaní promocii po našich mestoch, kde sa ju bude deliť zadarmo. Drukovanie tej knižky financijno potrímal i Horod Nový Sad.